No a posledná vec, čo ma rozčuluje, je, ja som za očkovanie, nehambím sa za to, ale to je veľmi zlá kampaň, keď chcú nalákať mladých ľudí, že ich prednostne zaočkujú vtedy, keď pôjdu ako sprievodná osoba so seniorom. My si kurňa akože nepamätáme, jak sa na Slovensku odrbával zákaz vychádzania tým, že si ľudia navzájom požičiavali jedného psíka. Rozumieš to? To chúďa večer to malo zotraté lápky krvavé. No ani stopy krvavé takto. Však to ráno vyšiel chrt, vrátil sa jazvečí. Toto nedopadne dobre a už sú, ja už som to našiel, sú normálne, že facebookové skupiny, že vakcína za babku. Nesrandujem, tam sú brutálne inzeráty, že prenajmem svoju starú mamu v dobrom stave na očkovanie za finančnú odmenu. Aj opakovanie, značka Alzheimer. To je, ja som taký šťastný, že tohto sa nedožila moja babka. Lebo to by bolo veľké pokušenie. Ale nie, ja som ju mal rád. Pozdravím te, babka, tam hore. Čau. Netvrdím, že je v nebi. Ale my máme jej urnu stále hore na skrini, tak zvyknutý. Nie, ale ja som ju naozaj miloval. Ja som bol aj ona mňa, lebo ja som bol jediný vnuk, ktorý s ňou bol ochotný ísť ráno do kostola v nedeľu. A pritom pre mňa utrpenie čisté, lebo ja som astmatik, ty vole. Nesmej sa, ako ten dým z tých sviečok, z toho kadidla, pre mňa každá omša zádušná. Ale to nebolo najhoršie. Viete, čo bolo najhoršie? Že ona už po 80-ke strašne pomaly išla. Ale strašne pomaly. Ju keby podľa mňa videl len ochot, jak ide, zavesený niekde na strome, tak si povie, sexy chôdza. To bolo, priatelia, my, aby sme, to bolo 400 metrov, my aby sme to stihli na tú 11. Ja som jej normálne ráno zvonil na svitanie rozospatý, takto čelovku som mal ešte na čele. Plný chlebníček jedla, mi mama nabadla, lebo to bol celodenný výlet. My sme šli tak pomaly, priatelia, že pred nami mláka na 5 metrov. My sme nemuseli obchádzať, kým sme prišli, to vyschlo. Prisám Bohu, náš vlastný tieň normálne náš predbehol a odišiel. A raz mi babka takto ukazuje paličkou, že pozri, Miňko, žlté púpavy kvitnú krásne. A už ich rozfúkalo. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne. Ste úžasní, ďakujem.